Sme gymnázium Ladislava Dúbravu a pripravili sme si projekt Inteligentná vertikálna záhradka. V modernej dobe je ekológia a chránenie životného prostredia veľmi dôležitá. Vo svete sa takéto záhrady vytvárajú bežne. Sú užitočné na čistenie vzduchu, znižovanie hlučnosti mesta a ochladzovanie fasády. My sme si pripravili zmenšený model. Do nášho modela sú pripevnené senzory vlhkosti, ktoré sú pripevnené k mikrobitom. Tieto mikrobity navzájom komunikujú rádiovými vlnami a s počítačom, ktorý spracuje informácie a potom ich zobrazí v podobe grafov. Potom náš počítač zhodnotí tieto informácie a na základe nich, či je to potrebné, pomocou vodnej pumpy zvlhčuje pôdu.